A teraz pri raňajkách som sa rozprávala vlastne ešte s našim lektorom, kde on povedal, že vlastne ako keby ľudia mali potrebu sa cítiť viac spirituálne, alebo viac duchovne, alebo viac akokoľvek to nálepíme, pomenujeme, ale zabúdajú byť vlastne zakorenení. A ja som presne povedal, že ani nevedia ľudia, čo znamená byť zakorenený. To znamená, že mať úctu k svojim rodičom, mať úctu k svojim prarodičom, praprarodičom a vlastne vážiť si ich to, akí sú a prijať ich to, ako robili, lebo pretože vedeli najlepšie to, čo robili. Síce v nás my to môžeme brať ako krivdu, ale my už sme dospeli a my už sa vieme ten život si tvoriť sami a rozhodovať sa sami za seba, ako to chceme mať. A prijať to, že to, ako to bolo to najlepšie pre nás. A nie z pozície obete, oni mi urobili toto. A ja úplne rozumiem, že každý sme to mali inak. Niekoho bili, niekoho znásilňovali, niekoho ponižovali, ubližovali, čokoľvek. Ale keď si uvedomíme toto, že máme tú úctu, pretože aj tá mama hociaká bola, tak nás priviedla na tento svet, dala nám život. A takisto, keby nebolo tatíka, tak ani bez neho by sme tu neboli. Takže vlastne si uvedomiť, že aj tí starí rodičia, hoci nás tam možno niekedy nechali na celoletné prázdniny, aby si od nás oddychli, čo bol môj prípad, lebo hovorili, že som za 10. Nesúhlasím s tým, ale prijala som to. Tak proste vedeli vždycky najlepšie, ako robili. A úctu znamená, že im to povieme. A napríklad, ak žena chce mať ďalšie dieťa, tak môže prísť k svojej mame a vlastne požiadať ju o požehnanie mať ďalšie dieťa v detailoch. Absolútne úplne maličkých, jednoduchých detailoch sa vlastne tá úcta, alebo tá vďaka, alebo tá radosť môže ukazovať tým rodičom. Je tu trošku štreka do kopca. Odfúčim si. Tak iba toto som chcela zazdieľať, vlastne nezabúdať na tie naše korene, lebo potom vlastne vznikajú aj rôzne psychické problémy. Keď ľudia nie sú zakorenení, ale chcú vylietávať do rôznych dimenzií, ale nie sú proste v hmote. Tomto, čo žijeme. Proste narodili sme sa sem do tohto 3D a hrať sa na PD, keď nie sme zakorenení, môže viesť naozaj k rôznym psychickým problémom. Alebo aj deformite spoločnosti a tak ďalej, keď tam nie je. A pritom ja to nazvem v úvodzovkách naozaj jednoduchosť, ale práve tie jednoduchosti dokážu vytvoriť ten pekný život. Ešte mi napadla vlastne aj tá úcta k otcovi, že to potom, ak si vážime to, čo máme za sebou, tak to nám dáva priestor mať ako keby tú svetlejšiu budúcnosť. Svetlejšiu, jasné, sú to polarity, ale proste tú budúcnosť, ktorú si zaslúžime, keď máme to, čo máme za sebou a máme za to vďaku. Takže vlastne potom ženám môžu prísť fakt skvelí partneri. Ale nie len to, že teraz ego si povedal, OK, idem poďakovať otcovi za život. Niekedy to je tak ťažké, že vôbec prísť za rodičom a povedať mu, mám ťa rád. Že si to človek aj nevie predstaviť. Keď sú tam naozaj naštrbené vzťahy. Možno to môže začať iba tým, že sa donesie kvet, možno, že sa iba donesie koláčik. A už len takéto detaily možno ukazujú, že on ma asi má rád. Takže nemusí to byť hneď šupnuté tým slovom. Milujem ťa, ďakujem za život a vážim si ťa a som rada, že si mojim rodičom a ďakujem ti za tú starostlivosť, ktorú si mi v živote dala. Veľmi si to vážim. A tieto slova, hoci sa zdajú jednoduché, v tom možnom emočnom vypätí, ktorý
môže nastať, keď budeme konfrontovaní s tým našim rodičom alebo rodičmi, tak môže niekedy z toho hrdla ísť naozaj veľmi ťažko. Ale už len týmto, že sa to dokáže povedať, tak nám môžu naozaj spadnúť také neviditeľné balvany z nás, že zvládol som to. A potom život začne čarovať. No, teraz je to všetko. Idem si to vyšlapať, lebo ešte ma čaká kopeček. Majte pekný deň, ahojte.